odstraňovať, teda do letíska a 526 Prehliadku máme hotovú, sezóna nám začala a konečne sa lieta. A aj v nie celkom peknom počasí, kedy sa všetko zlieva a kedy všetko vyzerá na pohľad tak nepekne, ba až škaredo, že by ani plachťák von nevyhnal, sa dá letieť krásny, sympatický prelet, ktorý máme o to radšej, že po zime je každý na také nažhavený. A pristáva Čičistrel. No a teraz konečne po servisnej prehliadke prvý jarný let. Je to pekné, keď to takto stúpa. Hneď je človek spokojnejší. Tak super, 2,5, 2,7 a pôjdeme potom do Pásky a uvidíme, čo si dneska obletíme. Teda máme nejakú trať po juhu, lebo sever sa nám zašpiňuje. Uvidíme, čo z toho bude dneska, páni a dámy. Na sever sa mi to už tienilo, tak idem trošku na juh takto pozrieť. Tešíme sa samozrejme aj z takejto parádičky. Tak trošku stúpame zase, celkom pekne, ku 3 metrom. Ako tu vidíte okolo mňa, sa to tu všelijako zlieva. Momentálne máme 1800 metrov. A dúfam, že to pôjde až ku základni. Že vraj okolo 2,2 je dneska základňa, takže fajn. Tak sme pod základňou, pekne takto. Máme pekných 2400 rovných metrov nádhera, čiže v podstate na strope, paradička. No a môžeme ísť ďalej na juh, vyskúšať, aké to bude. Základne sú pekné, len už tej oblačnosti je aj hodne. Už sa to aj ťažšie hľadá miestami. No a ono ani veľmi teraz nie je kam letieť, takže asi úloha nebude splnená, ale úloha pekne si polietať splnená bude. Takže až sa vám inak nebodaj ľúbia tieto veci, voľaký ten palčok odber poteší. Už máme, tuším, 500 odberákov, keď ešte budeme mať ďalších 500 odberákov, tak budeme brať kapre s podberákom. No, miestami to už je nepekné, skoro všade. Miestami je to ešte pekné ako tu. Tuto je to zase už trošku škaredé. Takže v podstate sa už len tak vozíme, ale zase aj toto je oveľa lepšie ako nič. Tak už sa nám to solidne rozplajzlo do takýchto škaredých machulí, pod ktorými moč není. Takže keby sme boli teraz ďaleko z domu, tak by to boli časy neveselí, truchliví, ako hovorí súdruh Herben. V takýchto chvíľach samozrejme sme najradšej tam, kde svieti slniečko, lebo tam sa ten povrch aspoň trošku ešte prehreje a uvidíme. Každopádne Nitra na dokos je, takže nič také hrozné sa neudeje. A to, že odletíme dneska iba taký drobný letík bez declaration, to nám nevadí, lebo sa tešíme, že sme v lufte. Tuto na slnku sme ešte trošku dobrali, ale pred nami už je úplná tma. Takže sa ešte odvezeme, až niečo bude fungovať, nastúpame a až nie, tak budeme musieť ísť pristávať.
Trošku som dotočil, no tak idem malý kúsok na sever ešte skúsiť, či to pôjde, ale tieto kumulky sú dosť ďaleko. Uvidíme, či toto čierne aspoň trošku podrží. Zlákal ma takýto čičiflík, no tak snáď pod ním niečo bude. A keď nie, z tejto výšky by som mal ešte v pohode doletieť domov. Ale však snáď tam niečo vytočíme, veď to sú iba oponice. No, zabralo, točím tu aj s dravcami, celkom fajn. Takže toto je jarná termika, tam kde zasvieti slniečko, tak tam to funguje. Tu máme kamošov, asi ich vidíte. Haha. Vytočím, čo sa bude dať. Pôjdem ešte ďalej smerom na vtáčnik popod tieto pekné kumuly, ktoré sa už začínajú tu za mnou rodiť. Jarná termika je paráda. 3,6 metra točíme. No, svet je hneď krajší. Máme 2200 metrov a môžeme ísť ešte niekde ďalej. Momentálne sme na Tripči, ale nie spôsobom tým, ako sme si donedávna ukazovávali na svahu alebo vo vlnke, ale dneska sme tu v termike. Takže si môžete pozrieť aj to náučné termikové video a konfrontovať to s touto realitou. Fajné, fajné. No a tuto prískycové, len čo nám trošku zasvietilo slniečko, hneď je nad tým kumulčok. Takže ideme ho okoštovať tiež. Netreba sa nikdy vzdávať, toto máme teraz pred lietadličkom. Vyzerá to nie úplne válne to okolie, ale hovorím, v jarnej termike trošku niekde zasvieti slnko a hneď tam vznikne takýto krásny bumbulák. Hej, bumbuli. Tak nám zabral skícovský stupáčik, tuto z týchto oračín to ide. Ten stupák, tam sa to fajne prehrialo. Takže tu ešte dobereme výšku a pôjdeme. Áno, Domino, letím, teraz mám skícov 1900 metrov. No a zase máme pekne skoro strop, takže fajnovo. 2, 3, no takto letíme pod základňami takýmito škaredými, ale stále vysoko. Takže sa ideme ešte pozrieť niekde smerom ku vtáčniku, aspoň kúsok na jeho rebra. Nakoniec z toho je celkom pekný deň. No, samozrejme ani tu nevidno, kam zrovna letieť, ale však hádam to podrží. Okolo pohľad takýto. Takže tak. Na vtáčniku je hneď veselšie, príroda je tu krásna. A okrem prírody sú tu aj pekné kumule. Dá sa nám letieť aj v rovnom, delfínovať, čo to doťahovať. No a samozrejme, keď tu bude nejaké dobré stúpanie, tak vytočíme. A už sme pri Handlovej a Kozie, lenže za chvíľu budú 3 hodiny, takže niekde tuto na Kozích, čo je pohorie Žiar, len piloti ho takto volajú, tak niekde tu sa otočíme a pôjdeme domov. Domov, do Nitry. Tuto z Prievidze nám dneska zavesili na internet, že veľké stĺpce ide Pribina, takže vás na tohto Pribinu pozývame. And from here, from the holy biggest hole, the city of Prievidza, we got today the message
just funny because Slovak gliding pilots, we are 5.5 people, but still are making jokes of each other. So they says, Pribina is coming, a lot of rain, and they put the diagram from the rain. So we are inviting you to fly like this. Jarná termika, to je paráda. Jarná termika, to je paráda. A tu už v diaľke pred nami, síce to slabo vidno, ale vidno Krížnu. Začiatok Hrubej Fatry. A tu sú Kozie a Handlová. A tu už máme Štubňu, Turčianske Teplice, tuto vzadu. Krížna vykukuje, ale už je pomaličky čas sa otočiť, lebo čas je pokročilý 3 hodiny po obede, aby nám to nepovypínali, jak na tom variči, že? Sa vraciame, Handlová, Vtáčnik pred nami tuto pekne. Samozrejme aj cestou domov nám to zadekovalo, ale tak snáď niečo podrží z tejto výšky, ktorú máme 2070 metrov. By sa to mohlo podariť dokozať, je to 67 km domov a hádam ešte kde potočíme, alebo to aspoň podrží v rovnom. No, toto nám už nedrží, len klžeme. Zatiaľ rezerva klesla z 330 metrov na 240. Máme 1567 metrov tuto na úrovni partizánskych kameňolomov. Tak však snáď to vyjde, snáď ešte niečo podrží. To by bola trošku hanba, trošku hneď sadnúť do role. Našťastie ešte aj o 3:30 zimného času to trošku dýcha, takže dúfam, že toto bude doklzový stupák domov do Nitry. No, z ničoho bol polmetrik, z polmetrika bolo 1,5, už mám 1630 metrov, celkom sa to dá. Moc toho nevidno, ale už sme na dokos domov, už to môžeme aj osmažiť, osoliť, lebo 1800 metrov na 40 kilometri, no tak to by už dokázalo aj horšie lietadlo, ako je tento náš pekný Pegásek. A tuto v tomto neviditeľnom viditeľne vidieť našu peknú dubovú alej na Cibajkách, z ktorej som posledne obdivoval bambuláky, bumbuláky a gebriny mi tiekli. A dneska máme takéto a letieť sa predsa len aj tak, ako vidíte, dalo. Aj tu niekto nad nami veru, že letí. Voláky, oni z Rakumlat. A už sme opäť nad Tripčom na nejakom 25. kilometri a už to vychádza domov úplne v pohodičke. 1245 metrov, takže pohoda, paráda, paradička, paráda, teší sa paráda, celá zoologická záhrada. A na dokoze Žirany, Žibrica, už sme na 13. kilometri, takže fajn. Tu už Janikovce na dokoze. Nože tak sme doma v Nitre, po pristáti, Zajnovo, celkom sa tento jarný let oplatil. Ďakujeme za lajky, komentáre, odbery, tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Parádne lietajte, majte sa super a čaute.